Ahojte, vítajte opäť na Zrkadielku a keďže tu už máme leto, tak som si povedala, že teraz je asi vhodný čas natočiť toto video. A to je dosť často opakujúca otázka, ktorú dostávam úplne pravidelne. A to je otázka, či sa môžu niektoré účinné látky používať v lete, respektíve či sa nesmú používať v lete a ako je to používaním z účinných látok v kozmetike v lete. A tými účinnými látkami mám na mysli hlavne retinol, retinoid, vitamín C a kyseliny AHA a BHA kyseliny. Toto sú tie také látky, ktoré sú problematické a najčastejšie sa na nich pýtate, takže si poďme prejsť, prečo by sa vraj nemali používať, prečo ich používať, respektíve nepoužívať a ako ich používať. Ešte úplne na začiatok by som chcela povedať, že toto je môj názor. Tak toto robím ja. Nemusíte sa riadiť môjim názorom, ak máte akúkoľvek pochybnosť o tom, tak sa poradte s niekým, kto je pravdepodobne fundovanejší ako ja. Dermatológ, možno kozmetička, neviem, niekto, komu veríte viac ako mne a v podstate vám hovorím, mne neverte. Ale teda toto robím ja a toto sú dôvody, prečo si myslím, že môžete alebo nemôžete používať dané látky v lete. OK, a začníme rovno tým najväčším strašiakom podľa mňa a látkou, o ktorou je pomerne veľa mýtov a myslím si, že zmetku a veľa ľudí sa jej obáva a to sú retinoly a retinoidy. No, kde začať? Hovorí sa, asi ste to počuli miliónkrát, a ja som našla veľa takých zdrojov, že proste retinoly, retinoidy nemôžete používať v lete. Že proste vaša pleť bude extra citlivá na slnko, bude sa vám, strašne sa vám spáli, len čo vyjdete na slnko a že proste sa vám roztopí pleť pomaly a proste celé zlé, vôbec nie v lete, len v zime. Nájdete naozaj veľa takýchto odporúčaní, kade tade na internete, v rozhovoroch s dermatológmi, proste všade možne nájdete takéto odporúčania. Ja som však našla zdroje, ktoré tvrdia opak a myslím si, že toto je pravda. Dáva mi to aj oveľa viac zmysel a myslím si, že sú to novšie štúdie, že to, čo sa tvrdí, že to nesmiete používať v lete, je tak trochu bajka, ktorá vychádza podľa mňa aj z neporozumenia toho, čo je retinol a retinoid a možno niekedy niekto vytvoril nejaký takýto falošný proste poplach z nejakého dôvodu a odvtedy sa to nejak samé od seba šíri, také veci sa stávajú. Ten dôvod, prečo sa podľa mňa toto traduje, je, že retinoly a retinoidy sú citlivé na UV žiarenie a UV žiarenie ich môže pokaziť, degradovať, proste ich ničí. Preto sa majú používať v noci. A to asi spôsobuje celý ten zmetok okolo toho, že sa nesmú používať na deň a nesmú sa teda používať na slnku, tá, keď idete na slnko, ale to nie, lebo vám to ublíži. Ale to nie je úplne ten prípad. Oni sa nesmú používať, lebo sa pokazia, tým pádom už nie sú účinné. Nie, že by vám ublížili. Len proste sa stanú absolútne neužitočnými istým spôsobom. Preto vám aj všetci dermatológovia povedia, že máte používať ochranný faktor. Ale je to hlavne preto, aby ste kvázi ako chránili tie peniaze, čo si natriete večer na tvár. A preto si to teda natierate večer, lebo keď si to natriete ráno, vidíte von, retinol je fuč. Takže preto si to máte natierať večer. Čo som ja našla také posledné zdroje, ktorým verím, je, že proste retinol nezvyšuje citlivosť pleti na slnečné žiarenie, nespálite sa rýchlejšie, neroztopí sa vám tvár, nespálite sa na kosť, že proste potrebujete rovnaké množstvo slnečného žiarenia na to, aby ste sa spálili, či používate retinol alebo nie, a to samozrejme závisí aj od vášho fototypu a od toho, koľko strávite času na slnku a podobne. SPF by sme mali aj tak používať každý deň, to je najjednoduchší preventívny anti-aging. Takže pokojne podľa mňa môžete používať retinol. Ja retinoly a retinoidy používam v lete. Dokonca si v poslednej dobe celkom aj nadávam, že som ich mohla začať používať skôr. Podľa mňa nemá význam čakať na prvé vrásky alebo na magickú 30-ku alebo niečo, pokojne, keď proste vaša pleť už začína strácať, čo je, myslím si, okolo 25. roku života, tak môžete zaradiť retinol, pretože retinol, retinoid nebojuje len proti vráskam. On celkovo zjemňuje pleť, pomáha s pórami, zjemňuje pory, stiahuje ich, pomáha s pigmentovými škvrnami, pomáha s akné. Naozaj veľmi, veľmi pomáha s akné, takže pokojne, ak máte problém s akné, retinol, retinoid aj skôr, môžete ho používať aj počas leta. Dokonca to má celkom zmysel, lebo v zime je naša pleť viac vysušená a retinol dokáže pleť vysušovať, môže pleť vysušovať.
obzvlášť ak ju máte sušiu a v lete je oveľa viac vlhkostí vo vzduchu, celkovo sa aj viac potíme a tak. Čiže by vaša pleť mohla lepšie znášať retinol a nemuselo by sa tak ošúpať. To, prečo sa hovorí, že aj nemôžete ísť na slnko, je veľakrát spojené aj s tým, že niekedy tá reakcia na retinol môže byť veľmi búrlivá. Ale to je skôr nesprávne použitie retinolu, ako to, že by ten retinol samotný bol príčinou, že proste vždy takto zareagujete na retinol. Skôr to znamená, že ho používate príliš veľa, príliš často, príliš vysoká koncentrácia. Vtedy sa môžete začať šúpať a vtedy samozrejme nie je dobré sa ísť vypekať na slnko, aj keď to podľa mňa nie je dobré nikdy. A možno treba začať viac chrániť pleť, ale ak zaradíte ten retinol pomaly do rutiny, má to zmysel aj v lete, povedzme, každý tretí večer, pomaly, malé množstvo, nižšiu koncentráciu, nemusíte si hneď kupovať 5% z Ordinary, alebo aký to tam majú, ten najvyšší, proste začnite na čo najnižšej koncentrácii s malou frekvenciou a postupne na to pleť navykajte. Jasné, keď ho začnete používať každý večer silnú koncentráciu, tak reakcia môže byť samozrejme búrlivá, ale to neznamená, že to nemôžete používať v lete. Ja si dokonca myslím, že to s tým letom si možno vymysleli dermatológovia ako takú rozprávku, aby nás možno viac prinútili používať SPF-ko, alebo si to možno vymysleli výrobcovia opalovacích krémov, aby nás prinútili viac používať ochranný faktor, ale proste je to taký nejaký mýtus, že to nemôžete používať. Pritom to môžete používať. Ja v pohode v lete používam retinol. Minulý rok som celé leto používala Pestlen Mortal Retinoid Night Oil. Moja pleť vyzerala po lete úplne, že perfektne. A to bol retinoid. A teraz používam Alpha Age, to vitaminové sérum, vitamin A, čo je vlastne retinol. Tam je 0,5% retinolu. Nemám žiadny problém. Samozrejme, chránim svoju pleť. Nejdem von bez ochranného faktora, ale neodpadol mi ksicht. Takže ak sa na to cítite, ak máte pocit, že to potrebujete, tak určite používajte retinol, retinoid. Výsledky sú skvelé a to je ďalší dôvod, prečo sa toho vzdávať, keď je to naozaj dobrá látka, ktorá vám môže naozaj pomôcť. Len preto, že sa musíte natierať aj SPF-kom, ktorým by ste sa mali natierať aj tak. Takže ja osobne v tom teda nevidím zmysel, prečo sa vzdať retinolu, retinoidu na leto. A vlastne ešte jedna vec k retinolom a retinoidom. Vždy, keď máte takýto produkt, ktorý také niečo obsahuje, tak je aj na obale v návode napísané, že máte chrániť svoju pleť. Ale nikdy tam nie je napísané, že nesmiete ísť na slnko a nesmiete sa opalovať. Máte ju chrániť preto, aby sa proste nekazil ten retinol, aby bol účinný a aby vaša pleť bola chránená, ale nie je tam napísané, že nesmiete ísť na slnko. Potom druhá látka, ktorá je účinná a na ktorú ste sa ma párkrát pýtali, je vitamín C. Osobne veľmi nechápem, kde sa toto vzalo. Ja som na to nikdy, nikde nenatrafila. Aj som sa snažila niečo nájsť. Nejaký relevantný zdroj, že prečo nepoužívať vitamín C v lete. Nenašla som nič. Niekto z vás mi párkrát poslal nejaké zdroje, ale bol to len rozhovor s nejakou dermatologičkou v slovenskom časopise. Dokonca som mala až pocit, že je to preklep, alebo proste sa niekto pomýlil. Naozaj v tom nevidím zmysel, ani úplne nerozumiem, odkiaľ sa to berie, prečo by ste nemohli používať vitamín C v lete. Je to antioxidant, je to účinný antioxidant, pomáha to pleť chrániť, proste pred oxidačným stresom, pred znečistením, aj proste pred voľnými radikálmi, ktoré môžu spôsobovať slnečné žiarenie, pomáha to chrániť pleť pred slnečným žiarením. Veľmi dobre sa to doplňa s SPF-kom, ochranným faktorom, vitamín C a ochranný faktor je skvelá dvojica. Proste chránite pleť pred slnečným žiarením, máte aj antioxidant. Dokonca sú krémy na opalovanie alebo oleje na opalovanie s ochranným faktorom, ktoré vyslovene kombinujú vitamín C a ochranný faktor, alebo vyšší ochranný faktor, bývajú to minimálne 30-ky. A je to niečo veľmi dobré a veľmi účinné, sú to veľmi dobre hodnotené produkty. Osobne som také ešte neskúšala, ale mám pár vo výhľade, takže keď robia také produkty, ktoré sú vyslovene určené na to, že idete aj na pláž, aj také som videla, sú vyslovene ochranné opalovacie krémy s ochranným faktorom aj k vode, ale proste aj bežne do mesta alebo tak, takže ja osobne naozaj nevidím dôvod, prečo nepoužívať vitamín C v lete. Ja ho používam celoročne a nevšimla som si, že by mi proste spôsoboval niečo zlé. Práve, že vitamín C je dobrý, je to antioxidant, pomáha zvýšiť produkciu kolagénu, rozjasňuje pleť, proste dodáva jej život, naozaj skvelá látka. Jediné, čo si viem predstaviť, keď
to veľmi, veľmi preženiete s vitamínom C, že použijete priveľa produktov, vysoká koncentrácia, to sa bavíme o tých napríklad The Ordinary Suspension 23% na 33%, nebo ten si do toho primiešate ten ich prášok, to už potom ani srnka netuší, aká je to koncentrácia. Tak sa môže stať, že si tým ublížite, vyvoláte nejakú reakciu, aj keď to nemusí byť úplne len vitamínom C, môže to byť aj kombinácia tých rôznych vitamínov C, niečo, čo v tom ešte je, proste zle to nakombinujete, alebo teda možno vám nerobí dobre vysoká koncentrácia vitamínu C, každá pleť je individuálna, tak viem si predstaviť, že vám to vyvolá nejakú reakciu a samozrejme, že keď nemáte pleť v dobrom stave, keď proste cítite, že to nie je oka, tak nie je úplne ideálne ísť na slnko a vypekať sa niekde, lebo to pleť vôbec neprospieva, to všetci vieme. A samozrejme, pleť musíte chrániť každý deň, tak ako som už hovorila predtým, takže SPF-ko, aj keď používate vitamín C, je fajn, sú také s vitamínom C, ale teda viem si predstaviť, že keď použijete veľmi vysoký vitamín, veľmi vysokú koncentráciu vitamínu C, lebo to je vlastne kyselina askorbilová, tak to niečo spraví, je to kyselina, hej, aj citrón, alebo tak proste štípe, keď máte ranky alebo niečo na tvári príliš suchú pleť, tak vitamín C vás môže štípať, ale inak absolútne nevidím dôvod, prečo nepoužívať vitamín C v lete a osobne ho používam. No a potom ako posledné kyseliny, AHA kyseliny, BHA kyseliny, teda kyselina glykolová, kyselina mliečná, kyselina salicylová a teraz ma nenapadajú žiadne ďalšie, ale ich veľa, mám o nich video, keby ste si chceli utriediť myšlienky o kyselinách a zistiť niečo viac, tak link bude tu a v popise videa. A toto sú jediné také látky, pri ktorých si naozaj treba dávať pozor, hlavne v lete, ale ono to vždy býva aj napísané na tých kyselinách, tak ako pri tých retinoloch, retinoidoch, že máte používať ochranný faktor, lebo kyseliny môžu spraviť vašu pleť citlivejšiu na slnko a môžu spôsobovať pigmentové škvrny. Fungujú totiž tak, že odstraňujú vrchné vrstvy kože, vystupuje tá novšia, ktorá môže byť citlivejšia. Tie retinoly nefungujú takto. Môžete sa pri nich šúpať, ale to nie je preto to. Retinoly fungujú trochu inak. Retinoly fungujú v hĺbších vrstvách kože a proste tam nakopnú nanovo tie bunky, aby sa začali obnovovať a to šúpanie je len skôr vedľajší efekt, to nie je cieľ retinolov, keď ich to proste preženiete, alebo je to príliš silné a podobne. Ale teda kyseliny vás vyslovene majú ošúpať a môžu spôsobovať citlivosť na slnko, určite teda aj spôsobujú a môžete mať pigmentové škvrny, ak sa dostatočne nechránite, takže naozaj pri kyselinách treba na to myslieť. A toto sú vlastne jediné látky, z ktorých ja uberám v lete, používam ich aj v lete, ale nepoužívam ich tak intenzívne. Celkom cieľene sa vyhýbam kyseline glykolovej, lebo tá je taká najhoršia v tomto smere a najviac vám môžu spôsobiť pigmentové škvrny a hlavne ak máte veľké sklony k pigmentovým škvrnám, tak by som sa jej asi vyhla v lete, keď viete, že proste nebudete schopní si dostatočne chrániť tú pleť, že sa vám môže stať, že budete bez ochranného faktora na slnku alebo proste viete, že budete priveľa na slnku, tak by som sa tomu asi vyhla. Ale napríklad na noc občas to používam aj v lete kyselinu glykolovú, alebo keď vidím, že je počasie také, že je viac pod mrakom a ja viem, že nebudem toľko chodiť von, tak nemám až taký problém použiť kyselinu glykolovú, ale nepoužívam ju tak často a skôr naozaj si vyberám produkty bez kyseliny glykolovej, ale to neznamená, že ostatné kyseliny vám nespôsobujú citlivosť na slnečné žiarenie, ale nie je to až také intenzívne, si myslím. A teda hlavne používam ochranný faktor a používam to menej často. To určite v lete, ale nevyhýbam sa tomu, lebo proste kyseliny majú svoj zmysel. Pomáhajú vám odstraniť suchú, odumretú kožu, rozjasniť tú pleť. Môžu pomáhať s pigmentovými škvrnami. To je taký paradox, že na jednej strane vám pomáhajú s pigmentovými škvrnami ich zosvetliť, odstrániť a na druhej strane ich môžu spôsobovať. Takže treba si zvážiť, že ako na tom ste a ako veľmi ich potrebujete odstraňovať teraz v lete alebo počkáte do jesene. Ale teda pri dostatočnom a správnom používaní ochranného faktora sa to dá. Jediné, také ešte na čo treba myslieť, keď používate kyseliny, ono vám to zošupuje tú vrchnú kožu, takže ak si zakladáte na opálení, tak to opálenie rýchlejšie zmizne, to platí inak aj pre vitamín C. Takže ak chcete si čo najdlhšie udržať opálenie a chcete sa vypekať niekde, tak asi by som sa vyhla určite kyselinám a nepoužívala ich, no ale ja osobne netrvám tak na opálenie a navyše dneska už samoopalováky sú také, že
vám dokonale vedia nahradiť to opálenie a vyzerá to prirodzene, aj keď ste bledý typ, takže pokojne môžete používať aj vtedy kyseliny, ale zase tiež aj to samoopálovanie vám, to samoopálenie vám rýchlejšie vymizne, keď budete používať kyseliny. Čo sa týka nejakých ďalších účinných látok, neviem, že by bol s nejakými ďalšími problém v lete, ani sa o nejakých nehovorí, ale keby ste chceli vedieť viac o kombinovaní účinných látok, o tom, s čím pokombinovať napríklad tieto spomenuté, tak aj o tom mám video, link bude tu a v popise videa. A ak máte akékoľvek otázky, určite neváhajte a pýtajte sa dole v komentároch. A ak sa vám video páčilo, určite nezabudnite dať like. Prípadne, ak nechcete, aby vám ušli akékoľvek ďalšie videá, tak kliknite odber tu. Ak by ste chceli vidieť ďalšie takéto podobné videá, tak kliknite sem. Ja vám ďakujem za pozornosť a vidíme sa čoskoro. Čau, čau!